dámy a páni, takzvané, že Fortnite nám pridal nový update a v tom novom update, kámo, máme nový mod, volá sa, že Reload a je to proste OG, ako OG sezóna, je to strašne cool. Máme OG, kámo, zbranie, OG mapu máme, takú spojenú menšiu a máme samozrejme v novom update nie len nový mod, ale aj nové free rewardy. Ja už som si ich získal, čiže ja vám ich môžem takto ukázať rovno v lockery, že máte tu, kámo, nový free back blink Nanabeth, ktorý vyzerá brutálne dobre podľa mňa. Proste vyčilovaný píli, kámo, v kockách ľadu, chápeme sa. Potom tu máme free trailu, ktorú máte tiež za questy. Tieto dve veci máte za questy, plus ešte tento vrb máte za questy, čo je celkom dosť cool. A potom, keď vyhráte buď v buildoch alebo v zero buildoch tento mod, tak kámo máte proste free umbrellu, ktorá je za mňa celkom dosť dobrá, hej. A questy si nájdete tu, keď pôjdete do questov a nájdete si, že Fortnite Reload, bum, máte tu questy. Za každý quest máte 20 000 XP, čiže dostanete aj dosť veľa levelov, čiže je to cool. No a máte tu celkom dosť easy questy, máte tu, že proste min zlato, alebo že preží, alebo proste, že poďakuje autobusárovi, strašne free úplne veci a úplne, že free questy toto, úplne ľahko to splníte. Ja som to akože osobne splnil do, čo ja viem, 8 hier možno, ale tak ja som to hral aj na win, nemusíte to ani na win hrať, je to celkom strandový mod, hej, zábavný mod toto, fakt ma to baví. No a hej, ak samozrejme teda máte čas, choďte si to získať a samozrejme nezabudnite aj lajčik a odberík.